Ahojte, vítam vás pri novom videu, kde si ukážeme ďalší skvelý kit z e-shopu Stylevana. Tak ako každý mesiac, aj dnes vám prinášam ďalší kit, ktorý viete si kúpiť v tejto podobe. Obsahuje 8 produktov a budete ho milovať, pokiaľ riešite hyperpigmentáciu, škvrny po akné, jazvičky po akné alebo škvrny spôsobené dlhodobým slnením, nepoužívaním SPF-ka a kadejakou inou hyperpigmentáciou, pretože tieto produkty vám s týmto pomôžu zaručene. V tejto kope sa nachádzajú aj produkty, ktoré sú vám určite známe a začnem produktom, ktorý som vám tu ukazovala už nieraz a myslím, že teraz vám ukazujem asi štvrtýkrát alebo tretíkrát a je to tento balzám od značky Hey Mish All Clean Balm Mandarin. Majú samozrejme aj klasickú verziu a táto verzia obsahuje aj extrakt z mandarinky. Tým pádom je skvelý aj v boji proti hyperpigmentácii, pretože obsahuje citrusy a vitamín C. Tento balzám je skvelý, pretože úžasne odličuje, vie dokonalo rozpustiť všetok make-up, dokonca aj očný, nepáli v očiach a jednoducho odporúčam ho všetkými 10. Ukazovala som vám ho už tu mnohokrát, že nebudem už opakovať. Zloženia tieto veci si viete pozrieť aj samozrejme na e-shope a na internete, ale každopádne jeden z top balzamov je práve značka Hey Mish, či už ten klasický, alebo aj tento s obsahom mandarinky. Ako ste si mohli všimnúť, stále vám ukazujem tie produkty v poradí, v akom by sa malo robiť skincare, takže budem pokračovať tonikom. Mám tu značku P. Calm a musím sa priznať, že som o nej doteraz vôbec nepočula, nepoznám ju, neviem čo je zač, budem si musieť trošku o nej niečo prečítať. Ale mám tu P. Calm Barrier Cycle Toner Pad a sú to vlastne tonikom naplnené tampóniky. V tomto balení sa nachádza 60 tampónikov a je tu dokopy 160 ml tekutiny, ktorá už je napustená v daných tampónikoch. Tampóniky sú napustené tonikom, ktoré je určené pre citlivú pleť. Toto tonikum veľmi jemne odstraňuje odumreté kožné bunky bez toho, aby podráždilo pleť, pretože je určené pre extrémne citlivú pleť, ktorá sa veľmi rýchlo začervená. A obsahuje extrakt zo centala asiatiky a fermentované laktobacily. Keď si balenie otvoríte, tak odtiaľ môžete brať jednotlivé tampóniky, je k tomu aj veľmi praktická pinzeta, takže viete si vybrať po jednom tampóniku. Tie tampóniky sú z jednej strany hladké a z druhej trošku drsnejšie na exfoliáciu. Ja som dnes tento tampónik skúšala prvýkrát a ozaj je to veľmi jemné, pekne to aj hydratovalo tú pokožku, takže verím tomu, že pri pravidelnom používaní to dokáže aj jemne exfoliovať a ozaj to bolo veľmi, veľmi jemné, nemala som začervenanú pokožku. Musím sa ešte ospravedlniť za hluk, pretože teraz tu prerábajú cestu a robia od rána do večera aj sviatky, víkendy, takže v podstate stále. Takže keď sa nakrúcať za svetla, musím nakrúcať s týmto hlukom. Budem pokračovať sérom a mám tu, ako môžete si všimnúť, moju veľmi obľúbenú značku Skin 1004 a tento produktový rad som ešte nemala, je to Madagascar Centella Tone Brightening Capsule Ampoule, čiže je to rozjasňujúci rad. Obsahuje samozrejme Centellu Asiaticus z Madagaskaru a okrem toho obsahuje aj veľmi stabilný vitamín C. A práve tento vitamín C vie bojovať s hyperpigmentáciou, čiže ako som vravila na začiatku, toto sérum je skvelé v boji proti škvrnám po akné, jazvičkám po akné, hyperpigmentácii, starackým škvrnám a podobne, čiže hociaká hyperpigmentácia na pleti, vitamín C je topka. Okrem toho je to samozrejme aj veľmi dobré hydratačné sérum a neobsahuje žiadnu parfumáciu, žiadne farbivá a je vhodné aj pre extrémne citlivú pleť. Čiže aj pokiaľ máte veľmi citlivú pleť, môžete tieto produkty používať. Budem teraz pokračovať očným okolím a mám tu pre mňa úplne novú značku, o ktorej som už v minulosti počula, ale dnes som ju skúšala prvýkrát, aj to značka Google. Je to konkrétne produkt Green Tangerine Vita C Eye Gel Patch a sú to v podstate polmesiačiky na očné okolie, ktoré obsahujú extrakt z tangerine, čo je mandarinka, čo je určite druh mandarinky, ktorá obsahuje až 10-krát viac vitamínu C ako bežné citrusy a mandarinky. A tieto polmesiačiky taktiež sú skvelé v tom, že oni nie sú úplne hladké, ale ich povrch je taký zvláštny reliéf a veľmi dobre drží na očiach a nešmíka sa dole, pretože už to poznáte, keď máte hladké tie podušky
a sú veľmi nasiaknuté tekutinou, tak potom oni počasie tak pomalečky klžú dole a musíte ich stále dvíhať, alebo musíte pri tom ležať. Tieto nie, tieto sa keby pricucnú na to očné okolie a držia tam. A tým, že obsahujú vitamín C, tak vedia krásne rozjasniť očné okolie, samozrejme pri pravidelnom používaní, a taktiež to očné okolie aj hydratujú. A ja odporúčam takéto polmesiačky si nechávať v chladničke a ten chlad potom vie stiahnuť lepšie aj opuch okolo očí. Keď produkt otvorím, tak vnútri máte aj takúto špachličku, ktorú si viete tie polmesiačky nabrať, takže nemusí tam šahať prstami. Na stylovanie okrem ázijskej kozmetiky, teda korejskej, japonskej, thajskej a kadejakej inej ázijskej kozmetiky, viete nájsť aj iné značky. A jednou z týchto značiek je značka The Ordinary. Určite všetci poznáte, ak nie, tak asi ste v skincare úplne nováčikovia, pretože The Ordinary je značka, ktorú už mám preskúšanú zozadu, spredu. Oni síce majú teraz nejaké nové produkty, ktoré som ešte neskúšala, ale tento konkrétne produkt, toto sérum som už skúšala, a je to konkrétne kofeínové sérum, ktoré obsahuje taktiež EGCG, čo je extrakt z čaju. A toto je perfektné, pokiaľ práve bojujete taktiež s tmavými, kruhými pod očami, pokiaľ máte opuchnuté očné okolie, chcete trošku detox, tak toto je skvelé sérum. Takže pokiaľ máte radi značku The Ordinary a budete si niekedy robiť objednávku zo stylovaní a bude vám niečo chýbať, tak si to môžete hodiť do košíka a príde vám to všetko naraz. The Ordinary, ja napríklad mám veľmi rada, oni odštartovali taký ten trend toho, že ľudia sa začali viac zaujímať o tie zložky, ktorá aktívna látka čo robí, a už viac značiek a už aj viac značiek začínal zakomponovať do svojej akéby stratégie to, že dáme na obal, čo to obsahuje, viac budeme komunikovať s ľuďmi o tých účinných látkach v daných produktoch a tak ďalej, pretože ľudia to začalo zaujímať a práve ten trend odštartovali The Ordinary, takže je to super značka, na ktorú som trošičku akože zabudla, pretože je teraz strašne veľa nových značiek, ale stále je to veľmi dobrá značka, na ktorú netreba zabúdať. Takže viete ju nájsť aj na stylovanie. Budem teraz pokračovať značkou Bellflower, moja veľmi obľúbená značka. Minulé mesiace som dopotrebovala ich krém, ktorý som zbožňovala, a tento možno mi ho nahradí. A je to konkrétne Idebenone Glowing Face Cream. Dúfam, že som to prečítala dobre, pretože neviem, čo je to Idebenone, idem to zistiť. Takže malo by sa tu čítať Idebenone, a je to v podstate zložka, ktorá bola vyvinutá na liečbu Alzheimerovej choroby, a v vlastne tom derma priemysle sa to používa ako veľmi silný antioxidant. A okrem toho ešte obsahuje aj vitamín C, propolis a peptidy a niacinamid. Takže zloženie super, je to také gelovité, takže malo by to byť vhodné aj pre masnú pleť, takže sa na to veľmi teším, až to vyskúšam. A to veľmi, veľmi zaujalo. Potom tu predstavím až 2 SPF-ka. Môžem sa pýtate, prečo až 2 SPF-ka? No, pokiaľ sa chcete vyhnúť takýmto pigmentovým škvrnám, ktoré spôsobuje aj slnko, tak SPF-ko je must have. A taktiež, pokiaľ budete používať vitamín C, ten je veľmi, veľmi citlivý na svetlo, takže pokiaľ chcete používať pri ranej rutine, musíte tú rutinu zakončiť SPF-kom, pretože potom zdávate na to aj zbytočne. A SPF-ko, ktoré tu mám ako prvej, označky Toriden, a je to konkrétne Dive in Moisture Sun Cream, ktorý obsahuje SPF 50+, a PA4+, čiže je to veľmi ľahké, také vodnaté SPF-ko, ktoré obsahuje kyselinu hyaluronovú, jojobový olej, extrakt z aloe, taktiež allantoin a pantenol, a je veľmi hydratačné a má úplnú ochranu pred UVA a UVB. Takže pokiaľ sa chcete vyhýbať pigmentovým škvrnám na tvári, SPF-ko je must have, veľmi, veľmi dôležité. A posledný produkt a druhé SPF-ko je úplná novinka od značky Isntree. Oni majú teraz, veľmi som postrehla, 3 nové SPF-ka, a toto je jedno z nich. A je to Yamroot Milk Tone Up Sun Cream, taktiež má SPF 50+, a PA4+. Je to minerálne SPF-ko, ktoré taktiež aj jemne dotonuje pleť a zároveň tú pleť aj hydratuje a samozrejme chráni aj pred slnkom. Obsahuje pantenol a taktiež extrakt z yamroot, čo je rastlinka, ktorá je plná minerálov a vitamínov a taktiež redukuje
začervenanie pleti. Takže veľmi zaujímavá novinka od značky Isn't Tree, určite ju vyskúšam, aj keď veľmi nemám rada tónované SPF-ka, ale samozrejme ja tomu dám šancu, pretože ma to veľmi, veľmi zaujíma, či to bude fungovať alebo nie. Takže to bolo týchto 8 produktov, ktoré si viete kúpiť v kite, ale samozrejme si viete kúpiť aj samostatne, pokiaľ vás zaujal napríklad jeden alebo dve produkty, tak sa potom samozrejme neoplatí kupovať kit, ale pokiaľ vás zaujalo viac produktov, tak tento kit je samozrejme že výhodnejší, ako keby ste si kupovali všetky produkty osobitne. Stále platí ešte aj môj zľavový kód, ktorý viete použiť na celý sortiment, ktorý nájdete na stylovanie a aj samozrejme na kity, nie len na tento, ale aj všetky, ktoré majú skladom, ktoré som ukazovala a aj ktoré som ešte neukazovala a možno ich ukážem v budúcnosti. Takže takto, pokiaľ ste tu ale prvýkrát a neviete, čo je e-shop stylovaná, tak je to azijský e-shop, kde viete nájsť v podstate všetku skincare, korejskú, japonskú, teda azijskú, ale aj iné produkty, ako napríklad The Ordinary. A často kto dostávam dotazy, či je to bezpečné a tak ďalej, tak ďalej. Áno, je to bezpečné. Toto je síce spolupráca, ale ja sama tam nakupujem neraz. Nakupovala som tam ešte predtým, než sme začali spolupracovať, čiže túto stránku som poznala už predtým. Tiež som mala také obavy, či to dôjde, ale stále došlo. Niekedy to trvá dlhšie, samozrejme, pretože to ide až z Koreje alebo Hongkongu, niekedy to posielajú, potom sa to musí na Slovensku presliť, čo preslia oni. Čiže vy už neplatíte clo ani DPAčku nič a vám to potom donesie už iba kuriér, túto konkrétne nosí DPDčko. Oni vám potom pošlú aj číslo zásielky, čiže viete to číslo cez stránku DPD sledovať, alebo môžete to pošlúť cez nejakú iného kuriéru, ani to stále chodí s DPDčkom. Takže takto a čo sa týka času dodania, tak je to od 2 týždňov až po mesiac a pol. Záleží aj od času. Bežne, počas bežného roka 2-3 týždne je klasika, ale počas Vianoc, čo bude za chvíľočku, tak sa mi stalo, že mi išiel balíček aj naozaj mesiac a pol, pretože vtedy majú naozaj veľmi veľa objednávok, samozrejme, a nielen tento e-shop posiela balíčky, ale iné e-shopy, čiže aj tí dopravcovia trošičku asi to majú veľa, čiže v tomto období tie balíky dosť meškajú, s tým mám tiež skúsenosť. Takže počítať s tým, že keď si objednávate zo stylovaný, ceny sú ozaj nízke, ale musíte sa na to počkať. Takže toto je za mňa asi všetko a my sa vidíme na budúce. Ahojte!